Začiatkom marca si naši žiaci opäť zmerali sily v školskom kole stredoškolskej odbornej činnosti. Tohtoročná sočka bola prelomová. Do súťaže sa zapojilo 135 žiakov, ktorí prezentovali svoje práce v 7 odboroch. Vedenie dalo takú podmienku, že všetci štvrtáci maturanti musia prejsť cez školské kolo. Pretože po absolvovaní školského kola a vyšších kôl stredoškolskej odbornej činnosti majú možnosť obhajovať ten svoj projekt alebo tú svoju prácu ako jednu z foriem praktickej časti odbornej zložky maturitnej skúšky z odborných predmetov. Väčšina súťažiacich nezostala len pri teoretickej časti, ale podľa teórie zhotovili aj funkčné modely. Tieto modely boli funkčné, boli zmysluplné a prispeli tieto modely a vytvorenie týchto modelov k rastu odbornej pripravenosti týchto žiakov. Obhajoba prác bola verejná a tak sa maturanti mohli predviesť aj pred spolužiakmi z nižších ročníkov. Tretiaci mohli vidieť, ako funguje meteorologická stanica alebo ako sa tvorí logo a vizuál pre firmu či športový klub. Tieto práce majú pomerne vysokú úroveň a čo je veľkým kladom je, že žiaci okrem tých bežných povinností museli preštudovať odbornú literatúru, ktorá je mimo rámec našich učebných osnov. Ako každý rok, aj tohto roku najlepší dvaja z každej kategórie postúpili na krajské kolo, ktoré bude v Sabinove.